teraz stalo? A čo ja s tým teraz spravím? Čo teraz budem robiť, keď nemám žiadne skúsenosti? Halo, je tu niekto? Halo, je tu niekto? Potrebujem pomoc! Čo teraz budem robiť? Kto je tam? Halo? Kto je tam? Čo sa stalo? Haleluja! Kde je to kotáňa? Už tu mala byť. Čo ste mi neprišli na pomoc? Tak čo máme na to, že pôjdeme? Som sa bála, že tam ostanem. A čo tu chcete robiť do rana? Tá sexovať. Počkajte, musím ísť na lese. Vieš, čo sa mi stalo, keď sa mi zastavilo auto? Mala som taký pocit, že tak to vybehol pred autom, ako som si išla pozrieť, nikto tam nebol. Počujete, niekto stal za mnou? Čo hovoríš, čo sa ti nás nastaví? Ja idem sa pozrieť. Tam vzadu. Kto je tu? Kde? Kde je? Ja nevidím! Kde je? Kde si? Ta tu nie je! Počuli ste? Zetázvi sa! Čo je stalo? Každý deň, nejde mne spodočiť.